Ahoj, tu Luboš, nové video. Dneska to bude veľmi zaujímavé. Počas víkendu sa podarilo spraviť na Ioniq 6 nie jeden battery test, ale hneď dva. A náhodou sme pri teste bratovej EV6 zistili, že má dosť vadný článok. Posledný týždeň bol teda veľmi aktívny aj vo vývoji a vznikli nové nástroje na detekciu vadných článkov. Tie mimo presného výpočtu kapacity akumulátora poskytujú aj mnoho ďalších informácií, tak skúste prosím toto video vydržať až do konca. Mimo zhodnotenia testu si teda prejdeme aj všetky testy, ktoré sa na Ioniq spravili za posledný rok. Celkovo ich teda bolo až 5 a vďaka certifikátom máme k dispozícii oveľa viac informácií, ako sme publikovali doteraz. A ešte sa v tomto videu zameriame na zistenie spodného horného buffera akumulátora. Poďme teda na test, je piatok večer, cesty sú plné. Predpovede ohlasujú od piatka až do pondelka prudké ochladenie, prichádza studený front s početnými zrážkami, vyhlásené sú výstrahy 2. a 3. stupňa povodňovej aktivity. Tieto podmienky na test teda nie sú úplne ideálne, vonkajšia teplota je len okolo 10 stupňov. Počas prvého testu takmer nepretržite prší, často sú na diaľnici aj kaluže a musím spomaliť až na rýchlosť 100 km za hodinu. Späť som sa otáčal okolo 50% v oblasti Bitche. Auto som sa snažil pri 0% vyjazdiť okolo Ionity Senec, len tu som ťahal vyššie výkony až do nuly a v kombinácii s tým chladným počasím uvidíte, ako trochu poklesne spodný buffer. Prišiel som na Ionity s 0,5% SOC. Dajme si teda ešte zrýchlenú projekciu druhého testu, ten sa robil o 2 dní neskôr v nedeľu. Počasie bolo oveľa lepšie, teploty sa hýbali už okolo 20 stupňov. Tento test je veľmi zaujímavý v tom, že sa išlo s plnými rekuperáciami, odpadalo teda náročné prepínanie do neutrálu. Kapacitu teda vyhodnotia až algoritmy, ktoré tvoria certifikát a uvidíte, že sú veľmi, veľmi presné. Teda vôbec nevadí, že sa počas tohto testu narekuperovali až 4 kWh energie. Pri konci druhého testu sa teda už nesnažím tak tlačiť na akceleráciu. Prichádzam na Ionity opäť s nulou. Tu chcem pripomenúť, že auto má po 66 tisícoch kilometroch takmer 390 dC nabíjaní, z toho je väčšina na Ionity alebo na 200 kW alebo 150 kW dC nabíjačkách a ešte má 150 AC nabíjaní. Poďme na grafy, takže prvý test vyšla kapacita 77,4. Pre nás sú dôležité tie dve stredné pečiatky. Prvé je ten klasický 100 do 5 test, zvyšných 5% sa robí simuláciou a druhý sa zoberie úplne najmenšie percento a len sa dopočíta to posledné percento. Takže v tomto prípade to bolo 99 plus 1%. Ako vidíte v certifikáte, tak sú tu všetky údaje. V ľavom hornom kvadrante sú základné údaje na začiatku a na konci testu, takže tu vidíte, aký bol odometer, teploty, percenta, koľko sa spotrebovalo počas testu energie, aké boli vonkajšie teploty. V pravej časti zase vidíte ten klasický rozpis po desiatkách percentách, koľko sa na 10% blok narekuperovalo a koľko sa spotrebovalo, koľko sa tam prešlo kilometrov a akou priemernou rýchlosťou. Novinkou sú v strede vľavo v buffere, tie si pozrieme potom neskôr. A v spodnej časti ešte graf, kde vidíte, ako sa po celý čas testu, ako sa pohybovalo spodné a horné napätie článku akumulátora. No a tu je ďalší graf z toho nedeľného testu. Toto je aj tá jazda s tými rekuperáciami, tých bolo 3,9 kWh. Ako vidíte, kapacita vyšla úplne presne rovnako. Môžeme si teraz prejsť všetky testy, ktoré sa robili za posledný rok. Len pripomeniem, že sa testovalo pri kúpe minulé leto s nájazdom 4000 km, potom na jeseň s 18000 km, na jar so 48000 km, no a potom sú tieto letné testy. Na tých pečiatkách vidíte, že tá kapacita je prakticky rovnaká. BMS kameria s presnosťou na 0,1 kWh, takže tá presnosť je mimoriadne dobrá. Keď si spomenieme komerčné testy, tak oni majú chybu merania do 3%, čo sú až nejaké 2 kWh. A hlavne, čo je veľmi zaujímavé, tak toto je auto, ktoré najazdilo fakt dosť veľa s tým veľmi rýchlym nabíjaním.
A sú ich vlastne stovky a tá kapacita pre rozsah 100 do 0% je stále rovnaká. Kolegovia, hlavne z Tesla community, namietajú, že ale veď Korea to robí inak, že hýbe s buframi, tak môžeme sa ísť pozrieť teraz na tie buffre a uvidíme pekne, ako sa s nimi hýbe. Pripravil som si takúto grafiku, kde sú tabulky jednotlivých grafov pod sebou. V pravej časti je potom zaznamenané minimálne a maximálne napätie počas celého testu a najväčší rozdiel medzi článkami. Horný buffer je celkom jednoznačný. BMS zastaví nabíjanie vždy okolo 4,14 V. Pri pohľade na tabulku sú hodnoty horného buffera zhodné medzi prvým a posledným meraním. Tam veľmi niečo riešiť. Spodný buffer je väčšia veda v týchto dynamických podmienkach. V spodných percentách, keď je auto pod zaťažou, sú napätia výrazne nižšie, ako keď je ustálené v kľude. A takisto pri rekuperáciách sa zase napätie zvýši oproti kľudovému stavu. Tabulky preto obsahujú dva záznamy spodného buffera, keď sa snaží nájsť čo najustálenejšiu hodnotu. Porovnávaním týchto aj ďalších hodnot sa dá len odhadovať približný pokles. Ten môže byť na úrovni 0,02 až 0,04 V. Toto je pri nájazde 66 000 km a takom počte výkonných nabíjaní so silnou krivkou v celku dobre. Znamenalo by to, že aj v tomto režime nabíjaní sa budú spodné hodnoty napätí po 200 000 km nájazdu pohybovať okolo 3,18 až 3,2 V. Akékoľvek hodnoty nad 3 V sú v poriadku. Pokles bufferov teda nie je nejako závratný. Uvidíme teda, aké budú ďalšie merania. Ďakujem, že ste video vydržali pozerať. Na budúce sa pozrieme na prvé dáta ohľadom vadného článku bratovej EV6.